Vernon, fantastický bod z Bragy. Ako hodnotíš celý ten zápas? Myslím, že dneska sme získali zlatý bod. Myslím, že je veľmi vážny pre nás. Neprehrali sme, takže to je veľmi dôležité. To je veľmi ťažké ihrisko, kde sme hrali. Ťažká atmosféra. Oni hrajú veľmi dobrý ofensívny a dobrý futbal, takže myslím, že najdôležitejšie, že dneska sme získali bod. Pred začiatkom skupiny by nám asi veľa ľudí neverilo. Po dvoch zápasoch sme stále prví v skupine, máme 4 body. Určite nikto neveril, že budeme také výsledky mať, takže určite sme šťastní a musíme si vážiť, že dneska sme hrali ako družina, ako mužstvo, ako sme hrali doteraz. Myslím, že s Paukom sme to dokázali, sme to ukázali s Vesiktasom a dneska tiež. Takže musíme si to veľmi vážiť a musíme byť spokojní. Asi sa zhodneme, že naša efektivita bola veľmi dôležitá, lebo tých šancí sme nemali tak veľa, napriek tomu sme dali 2 góly. Určite sme boli efektívni a dúfam, že tak budeme pokračovať.